My shooters work at Polaroid, niggas got Grammy energy. I got social walls, sober dogs trying to get this liquor. I've been sipping on, living on my last. Good morning YouTube. Je práve nedeľa ráno. No ráno, je 12 hodín. A čo sa stalo tento týždeň, tak natočil som až jeden záber za celý týždeň. Práve že pretože som ten týždeň mal strašne rozhádzaný. Bolo toho strašne veľa a nebolo tam také, že nič zaujímavé, čo by sa dalo točiť. Tak som si povedal tento týždeň, že to nechám tak. Chcem ísť o 4:00 zacvičiť. Mám tréning nôh, natočím celý ten tréning nôh. Pôjdem teraz spraviť. Pôjdem najprv pojbavovať klientov a naplánovať s nimi na následujúci týždeň tréningy. A ďalšie 2 týždne si berem voľno tréningov, tým, že mám pred maturitou, som povedal, že sa chcem venovať tomu, čo budem, ale tak budem cvičiť ja. Tak vždycky si raz za deň zacvičiť, alebo niečo iné, spraviť nejaké kardio, alebo čokoľvek. Potom večer potrebujem ešte natočiť videoukážku klientke, aby mohla cvičiť počas týchto 2 tréningov doma, tým, že prechádzame na tréning na doma. Tabulky mám hotové pre klientov, tých som cez týždeň spravil. Vidíme sa a idem ovolať tých klientov. Dnes na pláne leg day mám prvé 2 rozcvičovacie na pendulume. Rozcvičku mám za sebou. Dáme prvé 2 rozcvičovacie. Dáme potom 3 pracovné. Chcel by som ich po nejakých 60 kg naložených na tom. Ideme na to. Dneska pociťujem takú väčšiu únavu. Uvidíme, no, ten leg day bude taký zaujímavejší. Som zvedavý, čo dneska s ňou vydoľujem a myslím, že sa rozbijem a budem spokojný tým pádom na 100%. Dáme druhú rozcvičovaciu, mám tam 15. Výhoda tohto stroju, tak človek, keď na ňom sedí a rád tlačí pendulum štýlom ramena od seba, tak to je táto vec, o ktorú keď sa človek buchne, tak není vôbec príjemné. Na to si človek musí dávať pozor. Sílku, pendulum, za mňa top tier, cvik na kvadriceps. Sme desní a ideme na prvú pracovnú. Prvá pracovná, tak idem na 6 opačiek. Cítim to ako ťažké opačka po minulej rozcvičovacie, tak som sám zvedavý, čo to zo mňa dá. Prihodené peťky, tak som sám zvedavý, čo to dá. Tomu sériu poslednú, čo je top set, vidím sa dajme 4 opakovania. To zlyhanie došlo skôr, ako som čakal. Takže mám dosť. Prestáme sa na ďalší cvik a ideme predklony s jednoručkami. Čo sériu mám za sebou, tak prechádzame na pracovné. Prvá pracovná s 30-kami a potom posledné 2 pracovné s 40-kami.
ako robím rozcvičovacie série. Využijem ich tak, že na začiatku tréningu robím viacej rozcvičovacích sérií. Potom, čím sa tréning blíži ku koncu viac, tým robím tých rozcvičovacích menej, lebo na tie hlavné cviky, ak mám teraz predklony a ja pendulum squaty, tak robím 2 rozcvičovacie série a potom už robím iba po jednej sérii rozcvičovacie a posledný cvik už nerobím žiadnu. Ideme poslednú pracovnú. Máme za sebou, ideme predkopy, zákopy, aduktory. Čo sa týka tohto týždňa, tak som cvičil iba 2-krát. To bol vršok, prsia, chrbát a potom čisto ramena, ruky. Ale čas na to nebol, bolo tam hlavne riešenie školy, lebo som tam nemal pouzatvárané známky a potreboval som ich mať uzavreté, aby som mohol ísť k maturite. A čo tým pádom začína, tak je príprava na maturitu. Ten denník je už tak plný, že nasledujúce 3 dní budem iba trénovať a potom tréningy nechávam tak. A čo ma potom čaká, tak iba učenie a pôjdem si iba ja zacvičiť raz za deň s tým, že budem cvičiť 3-krát alebo 4-krát do týždňa a k tomu pôjdem 2-krát kardio, či to bude bicykel alebo si pôjdem dať sparingy, tak jedno z týchto dvoch. Mám za sebou 3 pracovné. Presúvam sa na zákopy. Teraz jazdívam po 8 opakovaní. 8 až 10. Maximálne s tým, že vždycky jednu sériu z tých všetkých idem do zlyhania, lebo idem menší objem práce za kratší čas, ale mám na tom asi väčší progres, keď som jazdíval 4 série a nekonečne veľa opakovaní. Máme za sebou leg day. Čo sa stalo? Tak, kamera sa mi vybíja. Čauko. Tak sa mi vybíja kamera a mal som tam posledné 3%, tak som rýchlo natočil poslednú sériu aduktorov a abduktorov, aby som mal aspoň nejaké zábery z nich. A utekáme domov, nájsť sa, postrihať tento leg day a video, ktoré teraz pozeráte snad vonku, cca o tej 10. Takže vidíme sa. Akorát
prihľadám video tak dejú. A chcel by som poďakovať za dopozeranie tohto videa až sem. Budem rád za každý jeden odber, komentár, like, čokoľvek. Veľmi z toho vážim. Vidíme sa pri ďalšom videu. Dúfam, že už stihnem natočiť toho viac za ten týždeň. Yo.